Teraz budem potrebovať dvoch dobrovoľníkov. My sa hlásime. Sme prví. Dobre, tak dobrovoľníkov máme. Áno. Počkaj, ani nevieme, čo budeme robiť. Jeden z vás bude obeť, ktorá dostane infarkt. A ten druhý mu bude musieť poskytnúť prvú pomoc. Ja som obeť. Ale ja som chcela byť obeť. Nie, vybral som si ako prvý. Ale to máš. Nie. Prečo? No pretože aj štatisticky je dokázané, že infarkt postihuje oveľa viac mužov ako žien, percentuálne. Nemám pravdu? No ale že u nás v rodine mali infarkt, skoro všetci, takže je väčšia pravdepodobnosť, že to zdedím ja. Nie, ty sa oveľa zdravšie stravuješ. Vieš, aký mám vysoký cholesterol? Už mám obchaté minimálne 2 cievy, čo aj 3. Tomáš, prosím ťa, ja chcem byť Tomáš. Nie, tak to bude fér. Ja dostanem infarkt a keď budeme simulovať dopravnú nehodu zavinenú vodičom, tak to bude samozrejme prirodzene ty. Vybavenko. Tak, ideme na to? Poďme na to. Mám sa vyzliecť? Počkej. Poď, no čo? Aha, infarkt.